Mama, čo chce? No? Čo? Jaj? Vianoce? No však hej, sú Vianoce. Čo? Ale máme ešte robotu, máme rýchlo hovor. Stromček? A to musíme? Stromček stavať? No dobre. Tak vieš čo, poviem brachovi a pôjdeme stavať stromček. Dobre? Dobre, vidíme sa. Ahoj. Stromček, masa stromček. Bracho! Stromček musíme ísť stavať. Čo ti poviem? Čo? Stromček? Počkaj, dofotím chvíľočku a idem. Ježišku, vyslíš mi prosbičku, vo svojom kancli tam v nebíčku a narvi pod jedličku najviac ako sa len dá. Modlím sa k tebe až na veky, do punču hádžem si klinčeky, pijem likér vaječný a trochu už v hlave mám. Ježiško, buď prosím rozumný, vieš, že celý svet je konzumný, kým dožeriem salonky, nech to pod ihličí mám. No vážne, čakám toho neurekom, komplet, celé testo pod stromčekom. Ježiško, ukáž, ako moc ma máš rád. Vážne, chcem toho veľa, ty Tonku, aj Barbie od Matela. Nechcem jak socka s knižkou v ponožkách stáť. Celkom pekný stromček ako. Ja si myslím, že mama môže byť spokojná. Dali sme to v čase. Dali sme to. Ideme na ten punč? Poďme na punč. Dobre, celkom. Ale... Počúvaj, sa mi to nezdá. To nejaké iné miesto, počúvaj. Trafili sme ten priestor vôbec? To nevyzerá ako obývačka. To by sme mali asi skúsiť niekde inde potom. Dobre, tak ideme do obývačky? Tak poďme do obývačky. Čakám toho neurekom, komplet, celé testo pod stromčekom. Ježiško, ukáž, ako moc ma máš rád. Vážne, chcem toho veľa, to sa mi nejako nezdá. Zasa nič. Trafili sme to vôbec? No, asi nie. Asi nie. Tak, dobre, znova. Tak znova. A možno by to chcelo, nahé telo podynelo. Mami? Haló? Mami? Oci? Ste tu? Haló, kde ste? Haló? Nič? To sme... Akože, stromček. Zase sme mimo, alebo... To snad nie je možné. Dáme to dneska? Ja neviem. Hádam to trafíme. Koľko je vlastne hodín? Nemám hodiny. Nevadí. No máme čas. Do 6 stíhame? No hádam to stihneme do večere. Dobre, tak poďme. Poďme ďalej. A čo tu? Trafili sme to? No, toto vyzerá ako naša obývačka. Asi sme dobré. Dobre sme asi trafili. Je tu všetko, vidím. Stromček. Myslím si, že by sme mohli teda sviatkovať. Jasné, môžeme. Takže... Šťastné a veselé Vianoce.